Aká je tvoja postava v Slovanoch? Je to Vlad? A aký je to predstaviteľ? To pozitívny, negatívny? Tak pozitívny, negatívny. Má svoje pozitíva aj svoje negatíva, ale čo sa týka asi celkového príbehu, tak je to pozitívny hrdina. Aký je príbeh teda? Príbeh je taký, že v príbehu s ním začíname s tým, ako on obchoduje so zbraňami, má rodinu a udeje niečo, pričom stratí vedomie, stratí pamäť a keď sa nájde, tak sa snaží zistiť všemožne, kto je, čo sa stalo a kým je. A odtiaľ sa vlastne odvíja celý príbeh. Nájde ho dráha, ktorá v ňom vidí niečo viac ako len dobitého človeka. Cíti, že je niečím výnimočný a keď ho prinesie do dediny, kde žije, tak všetci v ňom vidia pravý opak. Chcú sa ho zbaviť, pretože si myslia, že je v ňom niečo démonické, iba priam, že je to démon. Takže, ale on nerozumie tomu, prečo. Až potom neskoršie zistíme, že vlastne o čo ide. Aké to nakrúcenie na Ukrajine? V čom ťa to možno prekvapilo alebo potešilo? Potešilo ma to, že sa to odohráva v reáliach, že postavili hradiska, že tu máme kone, kompars veľký, čiže vyzerá to ako natáčanie filmu, že to nie je taký bežný seriál, s ktorým sa herec môže stretnúť na Slovensku. Takže to ma prekvapilo. Slovania 10. marca na Jojke.